Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach sa v uplynulom roku dostala medzi 500 najuniverzít Európy a je druhou najlepšou na Slovensku. Jedná sa o rankingové hodnotenia a práve o týchto hodnoteniach a o tom, v čom je naša univerzita taká dobrá, nám prišla porozprávať prorektorka univerzity pani Silvia Ručinská. Dobrý večer, vitajte u nás. Dobrý večer. Tak pani prorektorka, pojem ranking som tu už dneska asi trikrát spomenula, ale poďme vysvetliť v úvode, čo to vlastne je, lebo tých rankingových hodnotení je vo svete veľa a vy ste práve v jednom z nich získali tú pozíciu, teda medzi tými 500 najlepšími na svete, ale teda v Európe, áno. Rankingové hodnotenia všeobecne, keď budeme hovoriť o rankingových hodnoteniach univerzít, nám vyjadrujú kvalitu tých univerzít, pričom samozrejme každý ranking je tvorený konkrétnymi ukazovateľmi, nejakými indikátormi a tie ukazovatele podľa toho, ako sú prísne alebo ako široké sú nastavené, tak podľa toho vlastne vytvárajú jednotlivé rebríčky univerzít. Ranking pre nás má zmysel, myslím pre nás ako univerzity všeobecne, má zmysel taký, že my sa vieme vlastne porovnať s ostatnými univerzitami podľa toho, aký je záber toho rebríčka, či ide o svetové, alebo len európske, alebo prípadne len slovenské, tak podľa toho my sa vieme porovnávať s tými najlepšími univerzitami. A zároveň je veľmi taká dôležitá informácia, že my si aj vieme porovnať vlastné umiestnenie v nejakom čase. Čiže napríklad minulý rok viem, aké sme mali umiestnenie pred dvomi rokmi a podľa toho vieme, že či sme na tom lepšie alebo horšie. Čiže rankingy všeobecne pre univerzity majú takú vypovedaciu hodnotu, že hovoria, či sa vylepšili sami pred sebou a zároveň, keď sa porovnávajú s nejakými buď svojimi konkurentmi alebo s univerzitami, s ktorými sa môžu porovnávať z hľadiska aj odboru, v ktorom pôsobia, tak to je ten hlavný zmysel toho rankingu. Tak poďme konkrétne na tie kritériá, aké majú vypovednú hodnotu pre vás, pre nás, pre študentov. Aké typy tých rankingov existujú? Je veľmi veľa rankingov, to treba určite povedať. A ako som už vravala, niektoré sú veľmi prísne. To znamená... Čo to znamená, že sú veľmi prísne? Áno, čo znamená prísne? Tak keby sme si zobrali zoznam tých jednotlivých indikátorov, tak môžeme sa napríklad pozerať na kvantitatívne ukazovatele, čiže aký je počet študentov, aký je počet študentov na jedného učiteľa, aký je počet odborníkov v nejakej oblasti. Potom môžeme ísť napríklad do takých vedeckých alebo výskumných oblastí, že aký je počet projektov, alebo počet publikácií, počet citácií. To sú také tie prísnejšie kritériá. Áno, a tie neprísne, alebo teda menej prísne? Napríklad tie kvantitatívne ukazovateľ. Veľkosť univerzity môže byť kľudne zaujímavý ako ukazovateľ, ale častokrát tým, že ak to nedáme ako relatívny ukazovateľ, tak vlastne nemá až takú veľkú vypovedaciu hodnotu, ale môže sa objaviť v takýchto rankingových hodnotiach, pretože ak napríklad by sme porovnávali dve veľké univerzity a jedna má 20 000 študentov a jedna má 10 000, tak majú úplne iné aj hodnotenia to rankingové, aj vlastne tie jednotlivé výkonnostné ukazovatele sú na veľkosť univerzity sú naviazané. To znamená, že veľkosť ako taká by sa nemala... Áno, malo by to byť rôzne kategórie tým pádom. A existujú nejaké kategórie, v ktorých sa to hodnotí? Alebo všeobecne sa všetky univerzity dávajú do tej jednej kategórie a hodnotí sa všetko? Asi to nie je možné hodnotiť všetko. Ja keby som ešte mohla dokončiť vlastne tie kritériá, tak veľmi zaujímavé kritériá sú aj, keď hovoríme o tej akademickej výkonnosti univerzity. My vieme, že študenti sa určitým spôsobom môžu uplatniť na trhu práce a to, že či sa uplatnia na trhu práce, to tiež môže byť merané. Čiže sledujeme, alebo rankingy by mohli sledovať, ako sa absolventi danej univerzity vedia uplatniť buď v regióne, alebo v národnom rozmere, alebo dokonca ešte prísnejšie kritérium, keď sme sa rozprávali o tom, čo je prísne, čo nie je prísne, že či sa uplatnia v danom odbore, ktorý študujú. Mhm. Potom ešte napríklad ďalší taký celkom zaujímavý balík indikátorov, ktoré niektoré rankingy sledujú, je, ako sa univerzita dokáže prezentovať navonok, čiže napríklad, aké má webové stránky, ako je dostupnosť informácií o danej univerzite. To je také ďalšia skupina indikátorov. A potom ešte taká celkom zaujímavá je, aká je napríklad univerzita aktívna v tom priestore, v ktorom pôsobí. Čiže napríklad, či je regionálne angažovaná, či existuje nejaká sociálna úloha, pretože my vieme, že univerzity nie sú len výskumné inštitúcie alebo vzdelávacie, ale majú aj sociálnu úlohu alebo spoločenskú úlohu hlavne v tom prostredí, v ktorom fungujú. Čiže aj to môže byť nejakým spôsobom merané. A keď ste sa pýtali na to, že či my vieme urobiť meranie tých univerzít vo všetkých indikátoroch, to by bolo strašne veľa. Áno, čiže... ale si toho strašne veľa vymenovali. Čiže ako to v reáli funguje? Čo sa vyberie? Ktoré... Závisí od tých agentúr, ktoré to realizujú. Čiže vlastne my napríklad, keď sledujeme naše
rankingové hodnotenie v tých rôznych agentúrách, alebo ja to nazývam agentúra, ale ono to nemusí byť vždy agentúra, môže byť nejaká spoločnosť, alebo nezisková organizácia, alebo dokonca nejaké médium, ktoré to realizuje, tak my si vždy, samozrejme pri každom rankingu pozrieme metodológiu, pretože my chceme presne vedieť, že čo ten ranking merá, aby sme aj vedeli povedať, že či to kritérium má vôbec zmysel alebo nemá zmysel, aby sme aj my, keď seba ideme hodnotiť prostredníctvom rankingu, vedeli potom povedať, že dané kritérium je také, ktoré merá kvalitu. Keď ste sa pýtali na tie rôzne typy tých rankingov, tak napríklad, keby som mala povedať, že ktoré sú tie také veľmi prísne, tak práve ten ranking, o ktorom ste vlastne v úvode hovorili, je veľmi prísny, pretože ten vyberá informácie len z objektívnych dát. To znamená, že nepýta sa univerzít na ich charakteristiky, ale vyberá z databáz, ktoré sú všeobecne dostupné a z nich vlastne vyťahuje tie informácie. To znamená, že univerzita ako taká, ktorá je hodnotená, nemôže zasiahnuť do svojho ohodnotenia. Uh-huh. A to je napríklad aj ten ďalší to ďalšie kritérium, prostredníctvom ktorých sa tie rankingy delia, pretože niektoré rankingy sú tvorené, tie rebríčky univerzít sú tvorené tak, že rankingové agentúry, alebo tie, ktoré sú vlastne zostrojovatelia tých rebríčkov, sa pýtajú univerzít na informácie. To znamená, že sa mňa by sa pýtali, alebo pána rektora by sa pýtali, že povedzte, koľko máte absolventov, koľko máte publikácií, koľko máte projektov, a my by sme na to odpovedali. Samozrejme, že toto je subjektívny pohľad, pretože ja tam môžem do toho hodnotenie dať, či to samozrejme nedá univerzita, ale je to, keď univerzita sama seba má ohodnotiť, je to subjektívny pohľad. To znamená, že čím objektívnejšia databáza alebo prístup k databázam, tým je pre nás ten ranking prísnejší a zároveň nie je možnosť vstúpiť do tých výsledkov. Mm-hmm. Takže to znamená, to je jedna z tých rovín prísnosti. Áno. Druhá rovina prísnosti je, že asi by bolo vhodné nemerať fakt tie kvantitatívne ukazovatele, ktoré, ale skôr tie kvalita, čiže kvalitu výstupov vedeckých napríklad. Tak poďme sa ešte venovať konkrétne len tomu vášmu jednu, ktorom ste uspeli. Ste boli medzi 500, myslím, že 437 miesto, alebo takéto nejaké miesto. Vlastne medzi koľkými univerzitami, koľko univerzit vôbec sa dostalo do tohto rebríčka, pretože nie všetky univerzity na svete, alebo teda v Európe sa dostanú do tohto rebríčka. A na Slovensku ste skončili na druhom mieste. V čom ste získali taký ten najväčší, alebo čo vás tam vytiahlo na túto pozíciu? Keď môžem všeobecne najprv o tom rankingu, o ktorom hovoríme, je to vlastne University Ranking of Academic Performance, čiže hovorí o... My už tu vidíme aj rebríček, ako ste v ňom uspeli. Máme tu svetové poradie. Čiže ste na 1000 mieste. Takmer. Takmer, ale aby sme si predstavili, že je to asi 25,000 univerzít na svete, nie? Tak, o ktorých vieme, čiže... A tento prísny rebríček urobí takú predselekciu, takú kvalifikáciu. Najprv sa vybralo v tomto roku, v tomto hodnotenom rebríčku bolo najprv 4000 univerzít a potom vlastne z nich vyselektuje, ktoré sa vôbec oplatí hodnotiť, 2500. Čiže celý rebríček má vlastne 2500 miest. A my sme boli na 1047. My to považujeme za príjemnú informáciu, pretože pred rokom sme mali 100 miest viac, čiže my sme poskočili. Samozrejme, treba myslieť na to, že každý rebríček má takú zaujímavú vlastnosť, že my sme sa mohli zlepšiť, ale mohli sa aj ostatní zhoršiť. Mm-hmm. Takže to je taká dôležitá informácia pre nás, že preto je dôležité aj ísť do hĺbky toho každého rebríčka a pozrieť sa, v ktorých indikátoroch sme sa ako umiestňovali. A keď ste sa pýtali, že čo nás vlastne vyzdvihlo, alebo to nás posunulo trošku, takže keď by som rozobrala tie jednotlivé kritériá, celý ten URAP ranking sleduje 6 konkrétnych kritérií a tie kritériá sú, to sú tie prísne kritériá, pretože vyslovene len vychádzajú z objektívnych dát, konkrétne z databázy Web of Science, to je databáza všeobecne renomovaná, alebo nazvem to, že rešpektovaná vedcami sveta, čiže vedecký svet vie, že všetko, čo je Web of Science, je kvalita. Áno, čiže je to záruka kvality. Áno, je to záruka kvality, je to databáza, ktorej všetci veria, to znamená, že tie informácie, ktoré sú tam, tak majú svoju vypovedaciu hodnotu. A tie jednotlivé ukazovatele, ktoré sa sledujú, sú ukazovatele celkového počtu publikácií za konkrétny rok. Keďže vlastne hovoríme o rebríčku 2017-2018, tak to referenčné obdobie, ktoré sa sledovalo, pre 5 ukazovateľov sa sledovalo obdobie 2012 až 2016. A pre jeden ukazovateľ celkový počet vlastne publikácií alebo celkový počet článkov v časopisoch, tak to bol roku 2016. Uh-huh. A teraz, keby som rozobral
vyzerá tie jednotlivé kritériá, neviem, že či ich máme niekde, čo by sme si ich vedeli pozrieť. Tak, ale keď nie, tak ja ich viem len tak narýchlo popísať. Tak poďme len tak stručnosť, lebo pre krátkosť času, lebo je toho naozaj veľa tejto témy, tak už len tak nejako môžeme zosumarizovať a urobiť nejaký z toho záver. Tak vlastne v rámci týchto kritérií hovoríme o citáciách, počte citácií na konkrétne články a o počte článkov v renomovaných časopisoch, ktoré sú práve Web of Science, v tých najlepších vlastne, ako keby tie najlepšie časopisy. Čiže my sme, keď hovoríme o tom, že čo my si z toho vieme vlastne pre nás zobrať, alebo ako, čo, o čom to hovorí, hovorí to o tom, že určite kvalita nášho publikovania a nášho vedeckého výstupu určite vzrástla, alebo minimálne sa udržala, takže je to ako v podstate ohodnotenie kvality našej práce. Áno, je to smerodajné aj pre študentov, určite aj pre rodičov, aj pre vás, aj pre nás. Bolo by to super, keby to bolo pre študentov smerodajné. Áno, určite si to treba zistiť a pozrieť sa na to, na tie hodnotenia. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, držím palce, aby ďalšie hodnotenie bolo ešte lepšie, lebo robí to dobré meno nielen našej krajine, nášmu mestu a všetkým. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. No a naozaj nás to veľmi teší, ale tešia nás aj rozkvietajúce čerešne sakury, ktoré vidíme každé ráno. No a my sme sa na nich boli pozrieť aj s našou kamerou.